Čau, som Magreska z môjho videa a dneska sa hráme Murder Mystery 2. Takže zatiaľ, kým sa mi to načíta, môžete dať like, odber a keď sa mi to načíta, tak sa vám ozvem. Už mi píše, že loading, no toto. Home. Dobre, keď sa mi to načíta, tak sa vám ozvem. Ok, ľudia, takže už som tu. Je to nejaké vianočné. Ok, ideme si zvoliť mapu. Dám to pejsko. Keď pôjdeme hrať, tak sa vám ozvem. Možno to netrvalo a už sme hneď išli hrať. Takže... No, som inkonent. Ideme sa pozrieť, je to tak... nejaké winter token. Dobre, načuj semka, lebo tu väčšinou budete zabíjať si. Ja počujem, niekto vystrelil, ja počujem toho šerifa. Ešte nie za mnou? Nie za mnou. Dobrý. Ideme semka hore. Asi by nechcel takto šerife. Nejaká baba. Čauko. Neviem, to je šerif, ne? Neprebačte, že to tak stieka, len ja mám to starý. Ja natáčam na starý mobil. Viete, lebo mi to nejde na tom teraz, čo mám na tom iPhone. Tak natáčam na ten čo starý a on sa mi tak sieka, viete. Takže keď sa toto ukáže, tak sa vám ozve. Už sa mi to načítalo a teraz ideme hlasovať. Ok, takže už ideme a hlavne čo budem teraz. Zasa inkonent, to nie je normálne. Nie je normálne. Happy New Year. Čo mám na ruke? Bum. Čaute, možno aj zaujímate. To je dobré. Ideme si pozrieť platforms je na... Hej, to bol murderer? Nie. Vlak. To kto tu je? Kúkajte. Kde som? Tu som. Jak táto baba išla? Neviem, ako tam išla. Sa dá ísť? Niekto tu zomrel, ja som to počul. Zasa. No nevidím to nikoho na zemi. Hej, ľudia, ideme sa pozrieť do babských záchodov. Tu koľko tu má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 záchodov. Ideme sa sem pozrieť. Ok, tu je
Ideme sa pozrieť sem, koho je. Hop, čakaj, hop. Tu sa asi nedá vyskočiť, čo? Čakaj, keď sa dám semka. Haló. Tak. No, nejde to tam vyskočiť. Nikde, ja ešte ani neviem, že to je murderer. Hop. Čoko. Povedať, že to je dobré. Vidíte, ak to fučí? Hej, toto budem robiť tú celú dobu. Počkaj. Ja počujem murderera. Dúfam, že nie je toto niekde za mnou. A nebudem natáčať iba Roblox, hej? Ja budem natáčať aj nejaké iné hry. Ja ho vidím. Yes, Victory. Ok ľudia, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a čaute.